bude volať ako Zajko do pivnice cez putoval. Ahoj! Ahoj! Čau. OK. Ja som mám taký vzrušený priateľ. Ideme k Dečku. Do sveta som vyskočil, slúžil som medvedice. Remeslám sa priučil, jarmočník, ten dobrý človek, predáva i dá čokoľvek. Prosím pekne, my ideme do Srbska predávať najlepšie, kvalitné, najkrajšie, slovenské, originálne hrnce. Ja som teraz... Do sveta som vyskočil, slúžil som u medvedice. Remeslám sa priučil, jarmočník, ten dobrý človek. Dnes sa učil bubon, bubon, bum, bum, bum. Bumta, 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 bum. Zabubnujem takú notu, že sa mi raz prisnilo, ako z mrkvového plotu slávne vojsko volalo. Bumta, bum, bumta, bum. Kráľa máme, máme kráľa. Zajačieho kráľa máme kráľa. Čo vojsko má, no sláva, sláva. Bumta, bum, bumta, bum. Kráľa máme, máme kráľa. Zajačieho kráľa máme kráľa. Čo vojsko má, no sláva, sláva. A Halgi, okoč. To sme sa tešili celú cestu, že naposledy sme jeleni. Čau. Vítajte v Srbsku. Ďakujeme veľmi pekne. Čo je najvážnejšie? Nevadí, ja si. Teší sobie. Na zdarovie. Poďte, poďte. Toto budem ja. Večer. Čaute. Alenka, aké sú tvoje pocity pred hrou? Mám trošku stiahnutý žalúdok, ale to asi len od tých uhoriek fantastických, čo sme tu jedli. A taký guláš som si dala, že neviem, nemôžem sa veľmi krčiť. Ale inak mám veľmi dobrý pocit. Je tu perfektne, hrozne teplo, ale akože... Čo? A odkazujem ti, babka nakázala, mám dávať na vás pozor, dievčatá. Takže večer o 8:00 odohrať, pomodliť sa a spať, dievčatá. Áno, áno, posluchne. Otulný je herec. Ja som hore. Od širákom spáva. Otulný herec. A javisko svet. Paráda. Môže byť? Je žobrak i pán. Čo prázdnym mešcom máva. Deravý kabát. Počkaj, natočíme na kameru. To je zaj, normálne som z toho chlapi. Toto je zaj. Potulný herec na doskách nehrá. Jarmoky a ľudia z pasáže získať si on srdcia dokáže. Potulný herec pod širákom spáva. Potulný herec a javisko stvet. Deravý kabát za klobúkom kvet. Zajko, ako sa cítiš pred hrou? Som troška nervózny, predsa hráme v inej krajine. Prvýkrát sme vyštartovali za hranice našej republiky s touto hrou. Áno. Ale teším sa naozaj. Myslím, že dobré zázemie, diváci by mali prísť, takže bude fajn. Myslíš, že prídu? Dúfam, že áno. Od takýchto malých... Aha, dobre. Čižíček, čižíček, ptáčik maličký, povedz nám, čižíček, ako jedia mak. Aj tak, tak, jedia mak, aj tak, tak, jedia mak, aj tak, jedia mak.
A má tričko. No, poďme. Ej, tak to už som vredlo. To je ono! Potulný herec na doskách nehrá. Jarmoky a ľudia z pasáže získať si srdcia dokáže. Potulný herec pod širákom spáva. Potulný herec a javisko stvet, deravý kabát za klobúkom kvet. Na jarmoku zráva, ten kupuje, ten predáva, ten má košík vrúčený, dá za stoklík nedenný. Kúpte hrnce, barejky, šatky, plachty do pamäti, píšťalky z hrdy, korbáče, kúpte kapustu, kováče. Politické meno, že? Za znova ulica. Mesto to Čelúka. Zas nový Jarmok. Ja príbeh vám núkam. Nikde ma nevyložil, nikde ma nenechal. Tak počujte príbeh. Dnes každý ho kúpi. Zaplaťte úsmevom. Nebuďte skúpi. Tak vstúpte tu, berte košiky látky a so mnou zahrajte. Ten príbeh veľmi krátky. Tak vstúpte dnu, berte košiky látky, zaplaťte úsmevom. Nadovšetko vzácny. Prečo? Ja k tomu nemám čo povedať. Prosím rád, že konečne to meniam. Prosím pekne, toto je 100 originálnych domácich bajland. To je miestna mena. 100 bajlando. A na fotke, ako môžete si všimnúť, to je Šandor. To je 100 forintov, to je nič. Lebo tu je všade nížina, tak on toto nejak celé vytvoril. Ďakujem. Príspevok. Mier. Konečne, slečná zajkulka. Našla som ťa. No, zajac môj je pripravený. A ja som všade. Len sa chcem spýtať, robím rozhovor, môžem vás poprosiť, pani herečka, áno, isté, budete isté, taká ochotná. Ale nezdržujte ma veľmi dlho. Samozrejme. Môj čas je veľmi drahý. A jeden podpis! Na podprsenku. Nie, chcela by som sa spýtať, aké máte pocity pred touto hrou? Veľmi, veľmi dobré. Cítim vibrácie tejto sály. Myslím si, že to bude veľmi vzrušujúce nielen pre nás, ale aj pre to publikum a bude to nezabudnutelný zážitok tejto našej úžasnej, skvelej hry. Ďakujem veľmi pekne. Utekám, lebo... Bolo to veľmi krásne. Viete, môj čas, to je drahý. Áno, ešte ste doma, ako vidím. Áno, áno, ešte som doma, ale zbehnem dolu a už som na scéne. Aha, dobre. Majte sa krásne, vidíme Majte sa. Majte to blízko, hej? Majte sa doby. Vianka, pocitino, pozri na to. Vianka, až tú farbu. Krásne. Zajačí, faraóni, faraóni, králi kráľov, takým kráľom veľmi slúší, hlodavý chrup dlhé uši. Zajačí, faraóni, faraóni, králi kráľov z pyramídy, oni hladia. Kto vie, kam nás dopraví? Pripravená? Isté. Potrebujem takéto a takéto. Pekne. Pán Hatala, môžem vás na chvíľku vyrušiť? No nemôžete, ale už keď ste ma otravovali, tak nech sa iba páči. Iba vás poprosím, pár pocitov pred touto krásnou hrou. Pocity sú veľmi silné. Pocity sú aj kladné, aj záporné. U mňa prevažujú tie kladné pocity. Nazval by som to, že pocity a emócie šťastia. Áno. Šťastia, pretože sme v krásnej krajine, vo Vojvodine, medzi priateľmi, priamo v pivnici, kde nás pozvali naši priatelia z Dolnej zeme, naši divadelníci a
máme tu odprezentovať a odohrať naše najobľúbenejšie predstavenie, ako Zajko do Afriky putoval. Ďakujem vám! A teraz už môžem ísť do sveta. Do sveta som vyskočil, slúžil som medvedice, remeslá sa priučil, jarmočník, ten dobrý človek, predáva i dá čokoľvek. Predáva i dá čokoľvek. Do sveta som vyskočil, slúžil som u medvedice, remeslám sa priučil, jarmočník, ten dobrý človek, kde sa učil bubon, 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 bubon. Bunta, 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 bum. Zabudujem takú nôdu, že sa mi raz prisnilo. Ako zrkového plotu slávne vojsko volalo. Momentálne sa nachádzame na technickej skúške, doľaďujeme nejaké zvukové veci technické, trošku svetielka si nastavíme, oblečieme sa a ideme pre detičky odohrať predstavenie. Verím, že ich tu bude hojne, lebo Pivničania majú radi divadlo, hlavne to slovenské, takže sa tešíme a verím, že sa im bude páčiť. Ďakujem veľmi pekne. Prosím veľmi pekne. Papagaj, môžem na chvíľočku? Áno, áno, prosím pekne. Chcela by som sa spýtať, také vaše pocity pred hrou, momentálne, čo zažívate, trošku nám dokopí. Ja sa bojím. Kto nám vyšiel zo strany? Nejaký bolý hlad. Ajaj. Pokazil si mi rozhovor. Dobre, nech sa páči, pokračuj. No, takže trošku sa bojím a musím si nalakovať vlasy, lebo za Kunda sa mi stále smeje, že mi stoja. Dobre, myslím, že to bude dobré. Pierka pripravené? Pripravené. Plachty pripravené. Stačí mi už len kostým a môžeme začať. Pa, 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 čuješ, opakuješ. Lepus. Strašidelný, je vôbec nie strašidelný. Tak to vyjde. Myslím si, že toto je strašidelné. Ale toto je dobré. A ty sa ako cítiš, Peťka? Ja sa cítim veľmi dobre. Veľmi dobre. Ja som sa vyspala, najedla. To je hlavné. Není som strašidelná, vieš, keď to nemám také. No práve to je dobré, to stačí, tak to si krásna. Takto ti to dá. Zajačí faraóni, faraóni, králi kráľom, takým kráľom, veľmi skúší, hlodami chudové uši. Ti ešte potom odchytím. Slečná herečka. Čava, nech sa páči, môžem. Najväčšia herečka je táto. Odovstávam obraz. Áno. Haló? Poďme prosím ťa sem, aby sme ťa mali lepšie. Aby si bola lepšie vidieť. Takže poprosím tiež pár pocitov pred hrou. Pocity výborné. Trošku sa mi nechce. Ale prezlečem sa do kostýmu. Chvíľočku. Vidím na javisko a dám zo seba úplne že všetko. Nemôžeme sklamať v Srbsku. Musíme reprezentovať naše Slovensko. Takže sa tešíme. Mne kde sláva rieka Nýl, zelení krása, veď v pohode pláva. Pri brehu bahní krokodíl, krokodíl chvostom plieska a máva. Sláve krokodíl je zvyky, keď krutica rotuje. Poď sa učiť do Afriky, krokodíl kubotu. Kostýme? Akože táto herečka sa najťažšie kostýme? Táto herečka sa najťažšie hľadá. Kam ideš? Ty ťažká, na lietranie, ktoré
Slečná Norika, pani Norika, môžem vás vyrušiť? Áno, prosím. Potrebovala by som pár slov. Áno. Pred hrou. Akých milých, temných? A skôr vaše pocity. Moje pocity? Super. Áno. Žiadny stres? Žiaden stres. Výborné. Za chvíľočku príde. Aj to bude, aj to bude. Pripravená? Texty vieme? Áno. Všetky. Aj tvoje. Pravda, pravda. Akorát sa Alenky pýtala, že akú hru ideme teraz hrať. Povedala, že Ida cestu nám povie. Reku, dobre. Filtrujeme správy z vody, to s kým pláva, to s kým chodí, to pláva proti prúdu, a to k vode poslal nudu. Ešte má trápenie, trápenie je, situácia vážna je, vážna je, je. Zubníka sa v tlame zubí, zube šatí dieru hlubí, vyši zviera nesazo, kde doktora si tu on. Ešte má trápenie, trápenie je, situácia vážna je, vážna je, je. Zubníka sa v tlame zubí, v zube šatí dieru hlubí, v ríši zvierat nastal zon, chce doktora s titulom. Najskôr režisér pár slov. Počkaj, odfotíme sa a potom to ti spravíme o samote. Dobre, možno pán režisér? No. Kde chceš, ak aby som bol zo svojho? Tak to si dobre, výborne. No, veď tak. Takže tešíš sa na toto predstavenie? Teším sa. Dobre, a pocity? Dobre. Dobre, to je všetko. Nie, však pýtala sa, či sa teším, teším sa. Pocity, dobre. Dobre. Už si zahrala teda niekedy tuto v Srbsku, v pivnici? Nie, ja som ešte v pivnici. Čiže nebol. Je to premiéra? Pre mňa je premiéra. Súbor Materinky majú takisto premiéru, ale viacerí členovia súboru už hrali v pivnici. Mm. Takže už niektorí tu boli tretíkrát, štvrtýkrát, možno že niektorí ešte viackrát. Ja som ešte nebol. Áno, dobre. Čiže uvidíme, ako to dopadne. Uvidíme, ako to dopadne. Držíme palce. Držíme palce. Áno. Trošku sme spotení, lebo je nám teplo, ale inak je super všetko. Tak dobre. Ideme. Držte palce. Poj, poj, poj. Čau. Čau. Náš balón letí, stúpa, letia a ďalaví. Náš balón sa vzduchom znáša, kto vie, kam nás dopraví. Tam je rieka, aj šíre pole, tam sa zimné končare, hneď pára a hradné zore. Tam suchá zema, stretom rie. Tam je rieka, aj šíre pole, tam sa zimné končare, hneď pára a hradné zore. Tam suchá zema, stretom rie. Halgy? Lampu pre neho Bajlanda. Nejaké Bajlanda, nejaké... Vieš dobre, čo je 5, čo? Toto je 500 fernetov. Kde 100 Bajlandov. No postavte sa na to. Na tom dobre halúziš. Dobrý deň, pane. Hore ste? A, už áno. Aha, pardon. Potrebovala by som ešte pár tiprých slov. Tipné, povedz tipné. Radiátor, hrniec, rýchlovárna konvica, ešte neviem, aké teplé slova. Chcela by som počuť nejaké pocity pred touto hrou. Nedočkavý. Nedočkavý, hej. Hlavne na tých divákov, ktorých tu zatiaľ moc veľa nie je, no. Mm-hmm. No. Prečo? Neviem, mám taký pocit, že nejaká čakajú... Teplo je, čo myslíš, každý je ešte vonku, alebo... To sú ďalšie teplé slova, teplo je vonku. No. Mm, hej, hej. A videl si túto hru už predtým niekedy? Raz som to videl. Takže sa veľmi tešíš? Neskutočne. Uh-huh. Neskutočne sa teším, lebo tie spomienky, ktoré vo mne vyvolá toto druhé predstavenie, fakt neviem, aké bude. Tešíš sa? Áno. Áno. Dobre, takže príjeme ti, prajeme tiež krásny kultúrny zážitok. No, prvý divák. Mám Dukáty, mechov 5,
a už sa môžem vrátiť späť. Kúpim veľkú kapustu, vyhryziem si v nej izbu. Aha, a vy ste neprešli, hej? Máš také deti, na čo myslím, deti sa budú dobre dôvod. Ahoj, vlastne. Ahoj. Chodí, čau. Čau. Nech sa páči. Ahoj, ahoj, ako sa voláš? A tešíš sa na našu hru? Dobre. Bumca bum, bumca bum, veľký pán má pánske šaty, drahý oblek za dva platy, kabát vesta aj copánky. Pre nás to je veľká čest, že môžeme prísť sem k vám do Bylince a ukázať vám niečo z toho, čo my robíme z toho, a preto by sme vám chceli teda ako darček odovzdať toto naše predstavenie. Ako Zajko, do Afriky, Putová, divadelný súbor Materinky, Šala. Bumca bum, bumca bum, kráľa máme, máme kráľa, zajačieho kráľa, máme kráľa, čo vojsko má, to sláva, sláva. Silná, múdra, ostražitá, nohy vpredu, nohy vzadu, nemám pancier na parádu. Tak poďte sem, dajte košíky látim a všetkým pohľadte, ten výbeh veľmi krátky. Bye-bye.
Priťažka na lietanie, stvore na nabehanie, štrosica, tak to mám náte. Vrajem do piesku, hlavu strkám, štrosie perom dáma, vysí, deti tam iba štrosí. Štrosie plie i kraplie, štrosí kroky pozalé, figurálne variácie, výkop pozy mazané. Štrosie plie i gram plie, štrosí kroky pozalé, figurálne variácie, výkop pozy mazané. Priťažka na lietanie, skôre na nabehanie, štrosica, tak tu vám máte, raj do piesku hlavu strká. Štrosie perom dáva nosí, ovláda i palč nosí. Áno, áno, dala sa tam. Tá tam bola. Bolo tam srdiečko, veľa, veľa srdiečka tam bolo. Ľúbili sa, mizične, stretli sa, prvý deň hneď sa mali radi. A zabudol som, čo som povedal. Že som vynimočná herečka. A to je pravda. Nech je to zaznamenané. Si. Ja som z toho taká bojata. A na to si ako prišiel? Videl. Takže ja som Jan Sočak, neviem lichotiť, videl som predstavenie. Dobre. Vy ste výnimočne dobrý a ona je výnimočná herečka. Medzi dobrý a výborný je veľký rozdiel v Slovensku. Vy môžete byť radi, že ja vlastne s vami chcem hrať. Tak by som to definovala. Ďakujeme, Janka. Ja už sa chladím, priatelia, potreboval som to si. Zajko s malým celý môj herec, s malým chvostom. Ale potom to mi to nebude vadiť. To je ono, to je ono. Není to na tej kamere vidieť a necítiť, ale pozrite sa, to je... Je to, cítime, stupňa, vidíme to teplo. 40 stupňov už ani na okolo. Vidíme to teplo. Predtým, ako nastúpime do auta s ťažkým srdcom a so smutkom v duši, nám dovolte, aby sme sa vám poďakovali na už idem plakať. Áno. Za tie krásne chvíle, čo sme tu strávili, že my sme sa rozprávali o tom, že taký sme nabitý dobrou a srdečnou energiou, že toto nám vystačí na ďalší rok. Budeme na vás spomínať s láskou v srdci. A keď Boh dá a vymyslíme niečo tu s Hačkom, s Valom, tak by sme vás tiež srdečne radi privítali u nás v Šali. A tam by sme si to zopakovali. Ešte raz vám veľmi pekne ďakujeme a nezabudneme na tieto krásne dni. Všetkých pozdravujte, ako všetkých, ktorých sme nevideli. Veľmi pekne ďakujem. A tu dám symbolický posun. Ideme sa. Čau, čau, Biba. No čau, Peťo. Čau, Mirji. No čau, zostávam. Čau, čau. Krásne. A čakáme vás. Do roka znovu. Ahoj. Ahoj. Majte sa. My poznáme starostu. Poznáme starostu. Starosta. Čau. Šoférom odkazujem, že v Silvaši hneď prvá ulička doľava. Pol hodiny cestami. Čaute. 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 Pozdravujte. Veronika zostáva. Čau. Deti, Bianka, pozdrav. Ahoj, mami. Ahoj, mami. Ahoj, tati. Deti ti dochováme. Dobre. Ahoj, my boli naše vlastné. Pošlite. Balíku. Kde sa nachádzame, prosím vás?
Príjemný dobrý deň. Momentálne sa nachádzame v Báčskom Petrovci. Ideme hrať pre našich divákov zo šale. Aby sme mali zmenu, tak sme prišli troška za hranice a uvidíme, ako to teda dopadne. Vidím, že je tu krásne hľadisko. Je. Hádam, bude aj krásne plné. Uvidíme. Tešíte sa, deti? Áno! Sme v očakávaní, vo veľkom očakávaní, ako to dopadne. Pán Zajac, správte rozhovor. Báčsky Petrovec. Dobrý deň. Dobrý deň. Ja dneska hrám bosy. Nemám ponožky. Nie, teším sa, veľmi sa teším. Dúfam, že bude viacej ľudí ako včera. Nejaké deťurence majú prísť, tak uvidíme. Dobrý deň. Môžem sa spýtať, akú rolu hráť v tejto hre? Ja hrám v tejto hre, hrám matku zajaca, čo je to akože moja životná úloha. Ale ešte väčšia úloha moja je beduín, prosím pekne. Ďavovodič. Ďavovodič, bandita som. A strom. A strom nie som. Múmia. A trhovník som, aj múmia som. 5 úloh hrám. Dobrý deň, pani slečná herečka. Ako máte dneska pocity? Povedzte nám, podielte sa s nami o vaše dojmy. Veľmi sa teším. Prečo ja si držíte brucho? Máte žalúdočné vredy? Nie, už ma krúti zase tlačí. Krúti vám čreva. Máte to strémy, alebo to takto prirodzene? Máte takéto rýchle spalovanie? To ja akože, to z tejto stravy domácej určite. Ja mám veľmi pekne. A či by som chcela povedať, že som aj kameň v tejto hre. Aj zajačica. Aj čavia rič. Áno. A tá bude najkrajšia. Tá riť bude najkrajšia. A pozdravujem maminu. Miška, pozdravujem. Čau, ja Miško. Čau, Miško. Ja Miško. A Amy. A Amy Jo Jolson. Miško, nestretli sme ju, ale tak. Ani senzu sme nevideli. Ja hrám momentálne rekreujúceho sa turistu. Mám nad sebou tri slniečka a tak sa opalujem. Dobrý deň. Dobrý. Ja som teraz dôchodcu. Dnes nehrám. Tiež v srbskom dôchodcu. Áno, srbský dôchodok mám. A som nominovaná za hlavného kameramana. Úlohu v tejto hre hrám zlúhu. Ťavu, krokodíla. Aj ja, pravo som. Ja ty červia. Ja si myšľa, ako som trhovnička. Aj som kameň. Aj som zajac. Aj som lepus. Aj som opica. No, už ho povedala. Smeš vodu si páňa, meso prehá. To je chobot. A čo sme prišli sem k vám do Báčskeho Petrovca. My sme divadelný súbor Materinky zo Šale. Pre vás dnes divadelný súbor Materinky zo Šale. Ako Zajko do Afriky putoval, držte nám palce. Aby si bol zdravý a aby si bol šťastný a hlavne, aby si bol smelý. Bum ťa bum, bum ťa bum, kráľa máme, máme kráľa, zajačieho kráľa. Ja som doktor Zubik Zajko, odborník na zubný kaz. Ťavý chvost a pevné lanko, stačí mi knúť iba raz. Pa, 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 kaj, rozšuliť sa nenechaj. Nádherný šat, predmet tuhý, krásny zobák, perie z duhy. Sem,
Chodívame hrávať na všelijaké priestranstva von, na futbalové ihriska a podobne, takže preto nemáme kulisy, nemáme nič a chceli sme ukázať teda verejnosti, že dá sa to aj s plachtami ukázať všetko, nepotrebuje to byť také popisné, že proste ten divák, hlavne detský, má skvelú fantáziu, takže si všetko predstaví a domyslí, takže nepotrebujete výrazne ukázať, že on je zajac, ja som zajačica, všetci to pochopili úplne skvelo, takže mne sa hrá veľmi dobre s mojím krásnym zajacom, akože naozaj veľmi, veľmi dobre. Máme skvelý kolektív, takže nie je o čom. Keď ide o tú hlavnú postavu zajaca, ako sa vám dalo? Mne sa tiež hrá vynikajúco, hovorím, toto bola hlavne zásluha Alenky Denkovej, čo je naša vlastne vedúca a režiséra Valentína Kovárko-Zaňáka. A mne sa hrá s Jankou tiež fantasticky, celý súbor funguje úplne perfektne podľa mňa a máme takú krásnu hravou formu, ako ste videli na tom zázname, to bude asi tiež ukázané, takže baví nás to, teší nás to a dúfam, že budeme chodiť do takýchto dedín a na takéto výlety častejšie. No tak tešíme sa aj my, dúfame, že nás znovu prídete. Keď ide o tú hlavnú postavu, ako to bolo hrať zajaca? Tak áno, ústredná postava je zajac, ale v podstate ja tam hrám aj nejakého papagája si zahrám, že tam je každý v tomto predstavení. Ale myslím si, že hádam to hrám dobre, dúfam, že sa to páči ľuďom a dúfam, že sa deti na tom bavia a to je to najdôležitejšie, keď sa na tom decka zasmejú, zarehlasú, tak je úplne radosť srdce. Dobre, ďakujem. Ďakujem. Pre televíziu. Materinky. Pre televíziu materinky. Fantastikuš. Vypotili sme všetko. Opäť raz. Jozef Ciger Vronsky, slovenský spisovateľ. On napísal krásne rozprávky pre deti. Zajko, Smelý Zajko a Smelý Zajko v Afrike. Respektíve tým, že písal pre deti a my sme si vybrali z týchto predloh, skombinovali sme. Alenka Denková napísala krásny scenár, ja som skomponoval hudbu, režiu a potom spoločne sme nacvičili predstavenie pre deti. A neviem, či hovorili materinky, súbor, ktorý má už 35 rokov, tak sa venujeme hlavne tvorbe pre deti a deťom, čiže dospelí hrajú predstavenie pre deti. Podali ste tú predlohu iným takým zaujímavým spôsobom? Tak tým, že ako súbor materinky vznikol hlavne ako bábkoherecký súbor, čiže v tých začiatkoch sa viacej venovali hre s bábkami a tak ďalej. V dnešnej dobe je taký trend skôr herecké predstavenie robiť a robíme to skôr takou hravou formou, čo používame rekvizity, malá scéna, aby sme to vedeli zahrať na rôznych scénach, vonku, v škole, hoci kde sa rozložíme, takže to také festivalové predstavenie. Kto prišiel na tú ideu použiť tlaky? Tak ja, ale potom aj spoločne sme vymýšľali väčšinou ja, čo sa týka na starosti režiu a scenografiu, ale čo sa týka ostatných nápadov, tak spoločne vytvárali na scéne. Kde všetko ste predstavili? Tak po celom Slovensku, na celoslovenskej súťaži, neviem už ktorá to je repríza, ale počas roka máme 50 až 100 repríz, akože nie len s týmto predstavením, ale s rôznymi vystupujeme po celom Slovensku, tuto Vojvodine sme boli v Pivnici, a Slováku už moc veľa nenájdeme. Ešte v Maďarsku možno tam sme nevystavovali ešte. Takto zatiaľ vonku sme boli tu. V Afrike sme ešte boli. Teda prajeme vám, aby ste do tej Afriky zavítali a znovu, aby ste prišli. Budeme sa snažiť a
veríme, že budúce roky, ale ďalšie roky prídeme s našou novou hrou a posunou hrou, takisto aj vojvodinskí Slováci chodia k nám vystupovať čo v pivnica, takže sa tešíme na takú obojstrannú spoluprácu. Janka, koľko máš peňazí? Koľko si má vybrať peňazí? Mám Dukáty, mechov 5, zarobila som, už sa môžem vrátiť späť. Kúpim veľkú kapustu, vyhryziem si v nej izbu. Ja nevládzem, mňa by vybavila ma ja už. Konec mi. Olivky, vlastne, nie vlastne, či je to nové,